Dobre, proč jak niekto nemôže odhaliť bílého pramára? Jak je to možné, že to tak dlho trvá, až dojdú na toho bílého pramára? To trvá strašne dlho. A cigáňa vieca odhaliť blesne. Dobre, chce sa niekto niečo pýtať? Ja by som chcel ešte jednu otázku povedať. Jak je možné, že všade, kde ste bývali, všetci vás vyhnali, Konským, Cvalom vás vyhnali. V Jakubove, jak sa rozvedeli, že máte bývať, zrovnali so zemou ten dom. Pán Dobrovodský, vás vyhnali. My sme odešli z Gajak svoj voľne. Dobre. Môžeme ešte. Vaši vlastní Rómovia, Palacka, na písniky vás nechcú. Spísali petíciu, že my ich nechceme, že keď ich sem dáte, bude vojna. Nikto vás nechce. Cigáni, bez cigáni sa byť nebude. A teraz nechajte mňa Rómovi. Počkaj, to nechajte mňa Rómovi, pán Ostrovský. Jožo, počkaj, povedz Eritor. Vy vyvrtáte problém, o ktorý nikto neví, nikto vás nevidí. Tak, nečuješ. Až vy potom zavrete okna a cigáni vás budú jazdieť, tak potom vy otevrete okno, vytáhnete foťák, aha. Počúvaj, nemáš, ukáž mobil. Všetci vás pozdravujú, všetci vás na zaujímavé, že ste podvodníci a klamári. Pán Dobrovodský má plné právo ako slobodný občan tejto krajiny si ho odplatiť. Ešte by som chcel povedať, pohľadám ako to riešenie. Tak vy ste tam boli takisto vo vašej prítomnosti a prítomnosti poslanca mesta Malacky, právnika pána Žíhu. Tak hovoril, že ten dom tam je na čierno postavený na cudzom pozemku, podotýkam, lebo to sa málo kde spomína, na cudzom pozemku, ktorý nepatrí, sa zbúra. A tu naprítomný Roman Galba povedal, v poriadku sa zbúra, pôjde bývať, kde býval predtým, ale ja budem mať trikrát také peklo zo života. Prítomnosti štátnych policajtov. Štátni policajti zrazu nič nepočuli, nevideli, takže tak ja to mám nahraté, čiže mám dôkazy. Poprosím. Dobre, teraz pardon, meritorne, Roman, teraz som natočený. Áno, má. Asi má. Zaprísaj sa pánom Bohu, či to je pravda. Zaprísaj sa. Nebude vyzývať na nejaké. Roman. Je tu na pravda, zaprísaj sa pánom Bohu, nech to je pravda. Nechajte tak na to svoje orgány. Poďme ďalej, poďme meritorne k veci. Poprosím. Nechaj sa som pred médiom. Roman, máte návrh riešenia, mali ste ho 5 dní dopredu. Povedzte, akým spôsobom to vyhodnotíte, ako si myslíte, že či to je riešenie, či to není riešenie, to je dôležité. Roman. Tomuto, môžem? Tomu, však o tom, kvôli tomu sme tu. Tomuto sme sa vyjadili, že tomuto vystupujeme. No. Na týchto podmienky vystupujeme i sme ochotní si to odrobiť. Ale akože by sme vás poprosili o to, či není možné, lebo bude možné pro vás niekde ako podnikov zehnať, radšej nejaké dvie staré tribúnky, než jednu novú. Víte dobre, že sme viac člena, viac početné člena rodina, ale není možné napratať tam, ja neviem, 9 ľudí do tej jednej budky, aby sme tam mieli kúpeľnú, aby sa tam varilo, aby sa tam spalo. To není možné, aby musel dať tých krajších donútra a povedzme tých horších ven. Dobre, čiže vaše hodnotenie je principiálne áno. Je staré áno. Principiálne áno, problém je v tom, že či tých 5 kontajnerov je postačujúce. Není. Dobre. Pro viac početné rodiny. Ale princíp... Bereme to. Princíp by si akceptovali. Áno. To je dôležité si povedať. Otázka, že či áno, objektívne posúdenie, nedovolte si povedať jednu vec. Všetko iné, okrem toho, čo ste teraz, je Hilton. To je, sme si, ako sme si rozumeli. Tam sú napísané, takže, odpracovať. Nechceme to zadarmo. To je dobre počuť. To je dobre počuť a verím, že sa k tomu dopracujeme. Čiže keď to vyhodnotíme tak, že áno, principiálne môžeme len rozprávať o tom, že koľko tých bude. Hej? Tak? Áno. Dobre, čiže to je jeden účastník sporu, ktorého sa to dotýka, pána Dobrovodského sa to dotýka v tom, že jemu to vyrieši. Hej? Či on principiálne s týmto riešením súhlasí alebo nesúhlasí, zase nie je až tak meritórne, hej, preto, aby mu to vyriešilo. Môže prípadne s tým nesúhľadom, že sa mu stať zbytočné, im to dávať, ale pán Dobrovodský predpokladá, aby ste mohli za neho, chce vyriešiť problém takým spôsobom, že situácia sa zmení, to znamená, že pre tento prípad zmení, znamená, že tam budú iní susedia. Áno? Môžem? Počkaj, no. Ja vám poviem len tomu toľko, že zmenil by sa to určite mielo, lebo ešte za ďalšie 2 roky, alebo 5 rokov tam býva, tak pán Oskar Dobrovodský to nevydrží. A víte proč? Lebo není tam kanalizácia, nie sú tam, ja si nemôžem vykopať žumpu tam, kde chcem,
lebo každý nám dojde, to je na spoločné dory, tu to nemôžeš vykopať. Jožo, o tom, čo sme sa bavili. Už sme sa o tom bavili. Žumku ste nemohli vykopať, ale dom ste mohli postaviť. Vieš, to keby ste tak za každú cenu chceli stavať, tak dom ste vedeli postaviť žumku. A to už necháme tak. Už je ďalej nám. Ako by pán Oskar to povedal ráno, aj policia... Nechajme, poďme, hovoríme o týchto dvoch papier. To, čo ste si vy už povedali, vy si asi vydiskutujete inde. Poprosím vás prednostu, lebo tak, ja sa stále myslím, že čas je drahý a cenný, aby sme šli po výsledku. Čiže ja neviem, pán predstavný. Ale na voda stojí, tak ja môžem byť. Na schválne nám nevieme. Ja mu podmývam čo? Načili nám na dom. Stojí voda. Tento človek veľkú potrebu nám hádzal na ježno, tento človek, mám to nafilmované. Ja o tom nevím. Veľkú potrebu. Vykali, hádzal sme na náš dom. My sme pracovali, díky. O 7 ráno. Dobrovoľskému nás vyprovodili z podniku V. Keby ste dobre pracovali, vás nebylo. Ne, za to nás vyhodili. Požeratí, čo ste do roboty, požeratí, opití. Mámatí, opijete, opití. Dobre, ešte je nejaká otázka, či sa niekto niečo zpýtať. Pán Lina, môžem ešte dať otázku pánu Dobrovoľskému. Jak môžu, prosím vás pekne, ľudé prejít cez SBS-ku, kde sa každodenne fúka, požiali opity do roboty. Je to normálne, keď sa opity. Oni nie vás mohli prepustiť. Nemci, či to nežovali. Tak za to nás ľudíme, za to ti ďakujem. Ambati, Nemci to nežovali. Podvodne. Súčenko. Zlogej. Ticho. Áno. Dobre. Ešte posledná otázka, pán Dobrovoľský, nech sa páči. Prosím? Nech sa páči. No, ty slušne mi odpovedaj na moju otázku. Odpovedaj. Išiel si zo Šenku, ožraný jak teda. Ja som ti vôbec neubližoval, nesol si v ruke tri piva plaskové a na mňa si nadával ty starý koko, ten ja zabijem, lebo si mi zabijem oca. Dobre. Každý deň robíte trestné činy. Áno, jaké? Jaké? Kúrite, či kúrite. Kde máte faktu? My sme kontrolovali. Ticho buď. Na mne nekričte. Slušná povádza by prosím. Ja sem vyplaval. Ja bych, vy ste stáči na to. Tak nesvažujem. Máme predpráva rešpekt. Ale prosím, slušné povádza. Dobre, pán Dobrovoľský, dokončí. A ja som to čovie. Pani Danielová, sme na konci. No, teraz sa povedať jedno. Nemôžem dýchať. Prečo kúrite tú hrustnú gulú a šliaký spávok? Jeden bod. Druhý bod. Horala vám budova. Elektriku nemáte, poriadku nemáte, nič. A zvalili ste na mojho syna, že vás podpali. On vás podpali. A tu ste rád, že vás si ešte priváže, není už justiča. Do. Lebo na každom fojte, všetci vy, zákon je uložiť. Tretí do. Kde máte komíny? Na čo kde máte komíny? Na čo? Máte sa. Otočíte rúru k nám. A za to by sa zákon. Začakujem vás zákon. Ty nebudeš ticho. Ty nebudeš ticho. Ja vás ten zákon. Amen. Chytíte. Dobre. Ja sem sa vám vyrobne. Vážení, ako ste mali možnosť zistiť. A vy máte možnosť zistiť. Problém je naozaj vážne. Ambo máme, kde chytíte. Vy ste cigáni. Vidíte. No tak moje baba, ty mi mňa vyvituje baba. Oba. To je tá vec. Malacky na vás bude celé. No. Je tam voláte kartistu Hitlera. Dobre, takže vážení, problémy sú, a modlite sa, Roman. Modlite sa pánovi Bohu. Božuš. Háma vám, nekote Bohu. Ďakujem. Bohu vás potrestal. Ďakujem. Vy ste pobožní. Modlite sa Hitlerovi. Ja vám pomôžem. Takto to vedeš do roky, urážaš nás a týraš nás. Umajím vám,
štátista. Štátista. Vy zaplatíte tie škody, že ste neumrižovali. Vy sa modlíte. Aby ste vyžadali. Očináča. Očináča. Hámba vám je roca. Ja som tiež za to roca. Hámba vám je. Ja som tiež za to roca. Utýrali ste ho. Týmto ste ho utýrali. Hámba. Bujete ste ho ten vrúcný, jak ste vy. Dobre. A vy ste ho utýrali v smrti. Ja som tiež za to roca. Ja by aj vás si. Vytýra. Dobre. Kardisti. Tomáš, poďme, nechaj to. Bez urážky, pán Tomáš, ja by som sa... Zálej, čo vy? Je fyzicky nemocný. Neho dajte do porádku, potom bude Slovensko klidné. Rade je fyzicky nemocný, čo vy? Ajte ho do porádku. Žijú aj milí ľudé, aj černí ľudé vedľa sebe, ale toto milí ľudé im nerobia. Čo robíte vy, pán Dobrovoľský? Na úzky čas, máte to, výkonu. Dobre.